Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna nikov. Niké je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí. Pekný podvečer prajem všetkým fanúšikom hádzanej. Je tu sobota a tá už neodmysliteľne patrí priamým prenosom našej najvyššej mužskej hádzanárskej súťaže Nike Handball Extraligy, ktorý štvrté kolo odštartovalo včerajšou predohrávku medzi družstvami Záhorakov Vstupov a Malacky a hádzanárskym oddielom TJ Slovan Modra. A dnes teda pokračuje program ďalšími piatimi súbežne prebiehajúcimi zápasmi, v ktorých budeme spoločne sledovať meranie síl medzi domácim EŠKP Bratislava a hostujúcim tímom MŠK Považská Bystrica. Pred úvodným hýzdom sa ale spoločne pozrieme, v akom zložení dnes oba tímy nastúpia. Hostia z Považia vyrukujú na obovku v nasledovnom zložení. Číslom 4 Jozef Kašuba, 6 bude mať Marian Píšek, 8 Andrej Sloboda, 9 Ivan Bystrický, 11 Marian Maliar, 12 Ladislav Kovačín, 14 Adam Petrík, 18 Peter Jurak, 21 Martin Riadka, 23 Michal Dobroň, 27 Dávid Uhrik, 54 Tomáš Valo, 77 Branislav Kvašaj, 84 bude mať Erik Žilinčík, 88 Eduard Balášek a z 91 nastupí Marian Gardian. Trénerom hostí je Václav Straka. Domáci celé policajtov s číslom 1 Michal Koler, 2 bude mať Samuel Budinský, 5 Daniel Vaka, 8 Oliver Oros, 9 Tomáš Kysel, 10 Vladimír Radkovský, 11 Samuel Kiš, 12 Mário Dúha, 13 David Vas, 18 Marek Mikeci, 20 Radoslav Demko, 46 Daniel Ivány, 48 Jakub Kolenič, 59 Samuel Bartovič, 76 Martin Nováček a 77 Filip Karel. Trénerom domáceho družstva je Martin Spuchlák.
stretnutie z povedu z pozície rozhodcov páni Mati Adamkovič a Samuel Švarc. Za delegátskym stolíkom sedí pani Janka Stašová. Všetko je pripravené na úvodný hvízd, na rozohriatie. Jedného zo zápasov 4. kola šatnárskej súťaže. Ešte posledné technické detaily na doladenie. Veška to Bratislava nastupuje na svoj domáci zápas v hale v Mlynskej doline. Napriek tomu, že v dome športu nedávno dokončená rekonštrukcia a boli sfinalizované práce na novom domovskom stánku Hádzanárov ŠKP, ale aj mnohých iných športových oddielov v rámci Bratislavy. Naozaj veľmi pekný komplex, nové priestory, nové vybavenie, ktoré takisto disponuje aj súborom bytových jednotiek. Dúfajme, že v dohľadnej dobe už Hádzanári ŠKP budú hrávať svoje domáce zápasy práve v dome športu. Teraz zatvorajú prvý postupný útok. Výmena lob medzi spojkami. Tam bol musel dohrať loptu do krídla na Kysela, ale proti bol stiž 77 Daniel Kvaša, ktorý teraz došlo túto akciu. Ešte predohrávke 4. kola Hádzanári týmu Zahoraci Stupov a Malacky siahali na prvé body v sezóne. Súboj so Slovanom Nitra prelieva skore z jednej strany na druhú. Doma vyhrávali na začiatku prvého času 14, v 46. minúte prehrávali 17-19, ale v 52. sa znova cítim do vedení 20-19. Záhoraci však po zvyšnom čase už skorovali, trikrát inkasovali. A tak Stýla Modrá odnesli 2 body. Po tretie výhra zase v nekompletnej tabulke. Bodovú dotiahli na vedúce duo Tatran Prešov a AC Sporta Hlohovec. Medzi tým ŠKP Bratislava otvorila skóre dnešného stretnutia, vedie 1-0. Príhody sú považania. Agresívna brána zo strany Bratislavčanov. Vysoké vystupovanie proti spojkám na 10 metrov. Toto bola typická strela z ruky Bala. Strelba z pozície strednej spojky kroku. Ostrovsko tam na domácom brankárovi. Škape pri lopte a príležitosť na zvýšenie svojho vedenia. Prišiel loptu, ale následne prišiel loptu aj považania. A teda Bratislavčania budú mať priestor na prepad. Loptu si prišiel mať aj Rado Demko. Vývojom domáceho ihriska. Uvidíme, ako sa dnes strelci bratislavského ŠKP popasujú s bránkarom Host Lácom Kočinom. Jednoznačne veľká opora Meška. Veľmi skúsený golman. Veľa sezón a veľa rokov. Kríženie. Škoda teraz prešla nahrávka od Mareka Mikeciho do priestoru pivota na Rada Demka. Ten sa v podstate k lopte nedostal. Považská Bystrica v postupnom útoku. Rýchla lajna. Škoda teraz, že sa Válovi nepodarilo dohrať loptu do krídla. Využili to policajti, vyprichli loptu. A z rýchleho protiútoku sa presadil s číslom 5 Daniel Varga, ktorý zvyšuje na 2-0 začínajúcej sa 5. minúte. Daniel Valls teraz vymenil pozíciu s Marianom Gardianom.
Dalo zvykne hrávať na strednej spojke, tvorcom Montgomery. Toto bol pokus o individuálny prienik na čiaru brankoviska. Maci Oros spolu Marekom Ikecim dokázali odzbrojiť práve Mariana Gardiana. Výborná kľúčka teraz cez ruku, ktorú si dovolil s číslom 18 Peter Jurák. Dobrá individuálna činnosť, podarilo sa mu presadiť, ale nedotiahol to do úspešného konca. A teraz bol v náskoku Tomáš Kysel, ľavé krídlo Eškapy Bratislava. Nalajom stroskotal na vynikajúcom Kovačinovi, ktorý dokázal pokryť jeho strelbu z uhla. Stál sa teda nemení. Balo teraz dokonca strojený. A jeden teda z trojice domácich obrancov si vyslúžil žltú kartu. Myslím si, že to bol Radoslav Demko. Ale domáci veľmi agresívne a rýchlo dokázali strojiť a vytlačiť Rada Demka až do pozície krídla. Táto strela skončila v sieti. Prekvetila trošku domáceho brankára. A toto bude... Tak nie. Vyzeralo to z prvoti ako zásah do krku. Tomáš Kysel bol v podstate v úniku po zahraní tzv. Rýchleho stredu. Ale rozhodcovia sa teda rozhodli získať iba voľný hod bez sprievodného potrestania, či už vo forme žltej karty alebo vo forme dvojminútového vylúčenia. Kysel teraz zbiehal z krídla v podstate do druhého pivota, kde mal za úlohu odcloniť brániacu spojku Považanov, aby sa Marek Mikeci dostal do strelby. A táto kombinácia bola zahraná krásne. Osamotený Rado Demko, na ktorého obrancovia Považskej Bystrice zabudli, nemal problém so spracovaním a takisto aj so zakončením. Toto je ťažký uhol, s ktorým si neporadil krídelník číslom 21 Marian Martin Briatka. Kysel druhýkrát po sebe nepremenil náchod krídla, tak Kovačin ho má podľa všetkého prečítaného. Znova mieril strelbu do hornej oblasti brány. Kovačin okamžite reagoval. Druhá žltá karta pre EŠKP, tentokrát pre Mareka Mikeciho. Ako bonus budú hádzanári Považskej Bystrice hádzať 7-metrový hod. No, tu si do ruky zoberie Martin Briatka, veľmi skúsený hádzanár. A prekonal Michala Kolera. 3-2. Z pohľadu domáceho EŠKP. Považská Bystrica momentálne okupuje 7. priečku priebežnej tabulky. Domáci policajti sú na 5. pozícii. Majú však výhodu jedného zápasu, čož v doterajšom priebehu Niky Handball Extraligy odohrali 3 stretnutia, kdežto Považská Bystrica zatiaľ iba 2. Táto prihrávka bola realizovaná po technickej stránke veľmi dobre. Rado Demko aj spracoval loptu, ale nemali úplne pod kontrolou, preto nebolo možné odpískať 7-metrový hod, aj keď ku kontaktu došlo. Marek Mikeci, výborná obrana, jeden na jedného.
podanie Erika Žilinčíka, ktorý sa nenechal. A Považská Bystrica vystupuje na spojky EŠKP relatívne vysoko a dynamicky. Naozaj tvrdé súboje zvádzajú medzi sebou. Toto bol gól z ruky Rada Demka a bude sa vylúčovať, bol tam úder do tváre. Na 2 minúty vylúčený Ivan Bystrický, pokiaľ sa nemýlim, ktorý zasiahol Mareka Mikeciho do tváre. Mikeci však dohral svoju akciu, dokonca posunul loptu ešte do pivota Demkovi a Demko teda zvýšil na 4-2. Teraz EŠKP volí systém obrany 1-5 vzhľadom na to, že majú výhodu jedného hráča. Táto strelba letela nad. Domáci tým bude mať teraz príležitosť rozohrať postupný útok, pripraviť si situáciu na zakončenie. A teda strieľať alebo zakončovať z pripravenej situácie. Možno aj po zahrati presilovkovej kombinácie. Vladimír Radkovský na ľavej spojke prehádzava loptu až na pravé krídlo. Ktoré malo pravdepodobne v pláne hľadať následne svoju krajinu, teda ľavú spojku Mareka Mikeciho, ktorý mal ísť do strelby alebo do preskoku. Avšak obrana Považskej Bystrice sa stihla presunúť včas za loptou. Teda nevznikol tam priestor na to, aby Marek Mikeci mohol ísť do preskoku. Tomáš Kysel teraz s chladnou hlavou vyriešil túto situáciu. Ešte ho tam dobiedzal Braňo Kvaša na krídle, ktorý sa mu snažil vytrhnúť loptu, ale samozrejme Tomáš už mal vo svojom držaní a nešiel do nejakej ostrej výmeny. V prebiehajúcej 13. minúte sme videli zatiaľ na Zemerskej hale v Mlynskej doline zatiaľ iba 6 gólov. Treba povedať, že sme už v tomto ročníku videli aj zápasy, ktoré boli plodnejšie na presné zásahy. Na druhej strane vidíme, či už na strane Považskej Bystrice, alebo na strane Bratislavy, veľmi zodpovednú a veľmi tvrdú obranu, ktorá samozrejme patrí neodmysliteľne k hádzanej, bez zabezpečenej a tvrdej obrany sa on veľmi ťažko vyhráva. Družstva, ktoré stávajú svoj výkon práve na obrannej činnosti, sú z dlhodobého hľadiska úspešnejší. Ten gól sa tam nejakým spôsobom stále podarí dotlačiť. No pokiaľ nefunguje obrana, dostávate veľké množstvo gólov na zápas, tak sa vám veľmi ťažko darí vyhrávať. Tak sme videli presný zásah domácich policajtov, ktorí zvyšujú v končiacej sa 14. minúte na 5-2. Znovu vynikajúce pristúpenie
a odzbrojenie Mariana Gardiana, ktorému nedovolil Samuel Kiš ani odohrať loptu. Teraz EŠKP môže ísť do útoku z druhej vlny. Oliver Orostam hľadal na pravej spojke Martina Nováčka. Nakoniec sa rozhodol teda neadresovať mu prihrávku. Cítil tam nebezpečenstvo vypichnutia lopty, či už od Andreja Slobodu alebo od Erika Žilinčíka, ktorí sa stihli včas vrátiť a sformovať sa na čiare vlastného brankoviska. Toto bolo nádherné. Nádherný hadzanársky moment, veľmi rýchla prihrávka z pravej spojky na strednú, tá okamžite posúvala loptu do nabehu ľavej spojky, vynikajúca kľučka, ale nepodarilo sa okoreniť to ešte gólom. Veľká škoda, teraz zlyhal aj Martin Briatka. Nie je to veľmi vydaný jav u tohto hráča, zvykne teda náskoky a svoje šance premieňať. To je relatívne istý hráč na zakončení. Či už v klubovom drese, alebo v drese slovenskej reprezentácie. Veľmi dobrý a živý výkon vidíme v podaní Vladimíra Radkovského s číslom 10 z družstva domácich. Vynikajúca práca na nohách, prehľad v hre. Realizuje svoje nábej kolmo na bránu. A toto bola ľahká prácička pre Daniela Vargu, ktorý sa stihol vrátiť čas a zmaril Kovačinov dlhý pas. Poďme si trošku zrekapitulovať minulý týždeň a teda uplynulé tretie kolo handbal, nejaký handbal extraligy. 5 víťazstiev domácich tímov je bilancia sobotnejších stretnutí tretieho kola. Podľa očakávania bodoval naplno Tatran Prešov, ktorý jednoznačne zdolal bratislavský EŠKP 29-15 a postaral sa teda o prvú prehru policajtov v tejto sezóne. Okrem Šarišanov majú ešte plný počet bodov aj Hlohovčania. Týmáce Sporta totiž zvládol domáci duel proti posilnenému HK Košice 30-23. A za Tatranom teda zaostáva už len o skóre. Vicemajstrovský MŠK Považská Bystrica využil svoju palubovku na triumf nad NHC. Štart Nové Zámky 29-23. Hráči HKM Šaľa po zmene stran zlomili odpor Nováčika. Za Horákov Stupavia Malacik aj vďaka 11-gólovému príspevku Daniela Magdolena. Zvíťazili rozdielom 7 gólov v pomere 30-23. Košice Kraus po minulotýždňových hodoch proti Šaranom zvíťazili o 10 gólov 32-22. Zažili trošku bolenie brucha v modre, kde miestnemu nadzorskému oddielu TS Slovan podľahli 24-28 a Modrania sa týmto víťazstvom pridali k štvorbodovým tímom z Bratislavy, Považskej Bystrice a Šale. V 30 sekúnd na oddychový čas vypršal. Považská Bystrica strelila za 18,5 minúty dva góly, čo je naozaj veľmi málo. A na družstvo, akým Považská je, je to ešte menej. My môžeme povedať, že vidíme nejaký strelecký koncert
podaní domácich predsa len strelili o 4 góly viac. Polaska sa trošku trápi v zakončení a trápi sa trošku aj v budovaní situácií na zakončenie. Teraz moje slova negoval strelec tretieho gólu Peter Jurák. Znižené 3-6 z pohľadu hosti. Nádzanali nováčika s kúpeľou Bojnic sa minulú nedeľu tešili z historickej výhry najvyššej slovenskej súťaži mužov v nedelnejšom záverečnom stretnutí tretieho kola Nike Handball Extraligy. Si v prievidskej športovej hale poradili z HK Agro Topolčany najtesnejším rozdielom 25-24, keď v druhom polčase predvedli obrat z 9-12. A ďalší gól Považanov, už je to rozdiel iba dvoch gólov. Úspešným strencom bol Erik Žilinčík, ktorý premenil rýchly protiútok. Nováčik z Bojnica teda vďaka prvému dvojbodovému zisku posunul v tabulke na 7. miesto. Topolčanci, ktorí v 54. minúte ešte viedli 23-22. A rozhodujúci gól inkasovali od najlepšieho strelca duelu Michala Blaha iba 5 sekúnd pred koncom. Ostali predposlední a majú na konte 0. Dve tretiny prvého polčasu sú takmer za nami. Opäť vynikajúci Kovačin. Šanca na rýchly protiútok, je tam v náskoku Briatka. 6-5. Tak ešte pred troma minútkami som hovoril, že Považská Bystrica strelila iba 2 góly, čo bolo o 4 menej ako EŠKP. Priebehu 180 sekúnd je všetko inak a EŠKP vyhráva už iba o jeden jediný gól 6-5. A už teda nerozvolnili sieť hodnú dobu. Uvidíme, čo vidíte, čo vymyslí teraz na strednej spojke Samuel Kiš. Už je tam Radkovský. On sa teraz pokúšal Samo Kiš zadovkou, prihrávkou o zem ešte posunúť loptu do krídla, ale bol prerušený. Znovu včasným a tvrdým zákrokom. Naozaj môžeme povedať, že obrany a hlavne teda v rámci súbojov jeden na jedného sú ozdobou dnešného zápasu. Na jednej a na druhej strane nemožno hráčom v obranej fáze hry vytýkať nasadenie. Už počujeme ozývať sa aj domácich fanúšikov. Kamera nám žiaľ neponúka záber na tribúny. 6-6. Číslom 84 Erik Žilinčík.
loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna nikov. Niké je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá Evo, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft Evo. Pretože evolúcia nikdy nekončí. Dobrý večer, vítajte späť v Váznárskej hale v Mlynskej doline. Kde sa práve začal druhý polčas stretnutia štvrtého kola Niky Handball Extraligy medzi EŠKP Bratislava a MŠK Poľská Bystrica. Po prvých 30 minútach je stav vyrovnaný 9-9. Najväčšími oporami svojich družstiev boli v prvom polčase za domácich Daniel Varga, Vladimír Radkovský a Rado Demko. Všetci traja nastriedali rovnako po dva góly. A druhý polčas začíname hneď dvojminútovým vylúčením. Posledný spomínaný strelec, Rado Demko, odchádza na lavičku a ochudobnil svojich spoluhráčov do svoju prítomnosť na 120 sekúnd. Martin Briadka, tretí 7-metrový hod v jeho podaní. Uvidíme, ako si s tým poradí Michal Koller. Briadka si pripisuje ďalší gól zo 7-metrového hodu. Prvýkrát v zápase posiela Poľskú Bystricu do vedenia 10-9. Budeme zvedaví. Nakopla polčasová hádzanárska hymna chorvátskej reprezentácie Arena Paklena. Domácich hádzanárov. No teraz my keď si zahnaní úplne až takmer k autovej čiare. Z tej pozície sa nedalo určite páliť. A teraz si už vypýtal faul. Veľmi rozumne vyriešil túto situáciu. Okamžite pristúpenie k Radkovskému. A Kovačin pozorný, vynikajúci zákrok. Mikeci si nepripísal ďalší presný zásah. Najlepšími strelcami EŠKP v prvom polčase boli na vylúčený Demko, Radkovský na strane Považskej. To bol Martin Briadka, ktorý má na svojom konte teraz už 4 góly, 300 cietil z čiary 7-metrového hodu. A sekunduje mu aj Žil, ktorý dobre to do krídla teraz. Súval aj mu ďalej. Toto bude iba devina. Veľmi dobre to vyriešil Oros. Nejakého výraznejšieho kontaktu ani proti strelcovi. Toto bola pekná prihrávka a vynikajúci Michal Koller držal policajtov. Zamradil teda veľmi pekne ďalšiemu gólu vo svojej sieti a považujú už išla. Minulý týždeň si poradila doma s Novými Zámkami 29-23. Tento zápas však
priniesol aj nepríjemnosť v podobe zranenia svalového problému Jozefa Hocmana. Podľa domáceho trénera, teda trénera Považskej, spomínaného zápasu proti Novým Zámkom Václava Straku, sa predpoklady potvrdili. Predpokladal, že to bude veľmi náročné stretnutie, keďže na seba narazili dva podobné kadre z hľadiska skúseností a telesných parametrov. Zároveň vyzdvihola výrazne chválil obranu na čele s Ladislavom Kovačinom. Na to si myslím, že môžeme aplikovať aj do hodnotenia dnešného zápasu a do jeho doterajšieho priebehu. Obrana Považskej pôsobí naozaj spoľahlivo a kolegiálne, ale ani domáci policajti nezaostávajú tiež. Tretí náskok Kysela končí v sieti, tak konečne sa Tomášovi podarilo prekonať Kovačina z pozície krídla. V prvom polčase sa mu to nedarilo, Kovačin ho dvakrát vychytal. Teraz to konečne Tomáš Kysel prelomil. Možno sa strelecky chytí. Tomáš zvykne strieľať počas zápasu. Priemere 4 až 5 gólov. Toto bol dnes jeho prvý. Má však pred sebou ešte 25 minút. Toto bolo zbytočné a Kysel opäť vynikajúca práca. Tentokrát vo vráne vypichol loptu. Druhá voľna Eškape je na svete. Znovu sa tam ukazoval číslom 59 Samuel Bartovič. Nedostal však prihrávku od Orosa. Mohol to Oliver skúsiť, bol tam priestor na to. Posuň mu loptu. Obrana ešte nebola dostatočne sformovaná. Pivot by išiel do zakončenia. Pokladuje značne 7-metrový hod. A bol by teda v situácii z očí v oči Kovačinovi. Kysel náskok druhý po sebe premieňa. Času. Dva strelecké pokusy, dva góly z ruky Tomáša Kysela. A znova preklapa vedenie na stranu EŠKP. 11-10. Považská Bystrica urobila v predošlom zápase proti Novým Zámkom veľa technických chýb, ktoré podľa všetkého pramenili z rýchleho tempa hry. Adzenali Považské Bystrice pomaly vstupujú do náročnej časti sezóny, keďže v oktobri na nich bude čakať veľká porcia duelov. Pridajú sa už aj pohárové povinnosti. Tréner Straka sa vyjadril, že stretnutí bude síce veľa, ale berú ich teda jeden po druhom. Pracujú na tom, aby forma stúpala a zvyšovala sa aj akási súčinnosť hráčov. A budeme vidieť ďalší dvojminútový trest, opäť to bude na strane domácich. Odpočinúci pôjde Samuel Kiš. A ďalší 7-metrový hod. Do bránky prichádza Mario Duha, ktorý vystrial Michala Kolera na 7-metrový hod. Bude úspešný proti Briatkovi, podarí sa mu prvýkrát prekaziť gólovú radosť zo sedmičky. Nepodarí, Briatka 100%, 11-11. Je počuť fanúšikov domácich z času na čas sa ozvu. Skandovaným pokrikom sa snažia podporiť hráčov domáceho družstva. Toto bola strelba len do stredu brány, to si Kovačin absolútne s prehľadom ustrážil. Protiútok Považskej končí gólom a Považská vedie 12-11.
úspešným strelcom bol Branislav Kvašaj. Tak teraz si družstva kradnú priebežné vedenie v zápase. Každé dve minúty vyhráva niekto iný. Škoda teraz, Radkovský mohol skúsiť dotiahnuť túto individuálnu činnosť do konca. Mal tam relatívne veľa priestoru. Mohol sa dostať až na čiaru brankoviska alebo tzv. Šestku. Tam to bolo veľmi preústené. Tam boli štyria hráči, ktorí dávali pozor na činnosť Olivera Orosa. Tomu sa samozrejme podariť presadiť nepodarilo. Znovu prerušený útok domácich. Sa už pravdepodobne za chvíľu objaví vstýčená ruka rozhodcu a toto bol drsný zákrok samozrejme. Branislav Kvaša aj s číslom 77, 2 minúty a presilová hra domácich. Budú mať teraz 2 minútky na to, aby stiahli jednogolové vedenie Považanov, po prípade sa dostali do vedenia oni. Uvidíme, čo vymyslí Oroz na strednej spojke. Vyzerá to na signál na dvoch pivotov. Kysel na skoku a premieňa, predstavte si, tretí náskok po sebe, vynikajúca bilancia v druhom polčase, tak Tomášovi Kyselovi polčasová prestávka pomohla. A vyzerá, že našiel požadovanú istotu v zakončení. Vyrovná na 12-12. Pripisuje si tretí presný zásah. A v osobných súbojoch strelec kontra brankár vedie aj v mikrosúboji s Kovačinom 3-2. Váska Bystrica síce hrá v početnom oslabení, ale veľmi aktívny výkon. Pozrite sa, Peter Jurák vypálil, dokázal skorovať. Veľmi dobre umiestnená strelba. Vzdialenejšiu tyč. Pustil to v podstate okolo braniaceho hráča, čiže Michal Koller videl loptu až tesne predtým, neskončila sieti. Toto je Radkovský, dravý prienik. Lopta končí v sieti, 13-13. Ostal tam ležať jeden z Považsko bystrických hádzanárov. Vyzerá to podľa všetkého, že je to Peter Jurák s číslom 18. To našťastie si to nebude vyžadovať zákrok tímového lekára. Vidíme tam teraz člena realizačného tímu z Považskej Bystrice niečo dosť razantne reklamovať u rozhodcu. Ten samozrejme nejakým spôsobom nereagoval späť. Za svojim rozhodnutím si stojí. Tak ešte to podľa všetkého prišla dovysvetliť aj delegátka Janka Stašová. V hre sa bude určite pokračovať. Na prizrode postupného útoku Považská Bystrica.
Lídrom priebežného bodovania v rámci Niki Handball Extraligy je tým z východného Slovenska zeleno-bielý Tatran Prešov, ktorého Hádzanári spoznali vo štvrtok svojich súperov v Európskej lige mužov v ročníku 2021-2022. Žreb skupinovej fázy vo viedenskom sídle Európskej hádzanárskej federácie im prisúdil naozaj náročných súperov. Prešovčania sa dostali do A skupiny spolu s týmami Bidaso a Irún zo Španielska, Fady Dintatu zo Švajčiarska, Fuchse Berlin, účastníka najvyššej nemeckej súťaže, nemeckej Bundesligy. Ďalej je tam s nimi Wisła Płock z Polska. Skupinu uzatvára francúzsky Phoenix Toulouse. Toto bude sedmička a dve minúty. Presne tak. Perfektnú robotu teraz odviedol s číslom 10 domáci Vladimír Radkovský. Znova vynikajúca práca na nohách. Marian Maliar mu nestíhal a preto ho musel stiahnuť a zakročiť trošku nepovolene. Radkovský bude sám aj 7-metrový hod realizovať. Kovačin chytá. Fantastický zákrok, pozrite sa, ako sa zorientoval po prvom zákroku. Okamžite sa otočil, videl, že lopta smeruje do brány. Obetavý zákrok, hodil sa po nej, vyrazil ju preč. Tak teraz znovu zakryl chrbát svojim spoluhráčom. Eškape mohlo vyrovnať, nestalo sa, teda Považská Bystrica má príležitosť odskočiť. Už vo vedení na rozdiel dvoch gólov. A toto bude dvojminútový trest, rovnako tak na strane EŠKP. Idú sa ešte rozhodcovia a poradiť. Červená. Je to červená karta. S číslom 59 Samuel Bartovič. V 42. minúte pre neho zápas končí. Toto bol naozaj veľmi tvrdý zákrok. Škoda. Samo predvádzal v doterajšom priebehu zápasu veľmi sympatický, húževnatý výkon. Naozaj pomáhal z pozície pivota vytvárať strelecké pozície. Ale toto mu nevyšlo. Určite tento zákrok neurobil zámerne alebo naschvál. V podstate útočiaci hráč bol rozbehnutý, bol v rýchlosti. Bol v ťahu na bránu. Dokázal sa uvoľniť na nohách a Samu Bartolič nestihol zareagovať, tak sa rozhodol teda zatiahnuť pomyselnú ručnú brzdu, avšak bol za to v úvodzovkách odmenený červenou kartou a do zápasu už dnes nezasiahne. Považská Bystrica navyše premenila 7-metrový hod, znovu sa presadil Briadka. Dnes premenil všetky 7-metrové hody a Považská Bystrica vedie v začínajúcej 44. minúte na palubovke EŠKP Bratislava rozdielom dvoch gólov 15-13. Na EŠKP má pred sebou ťažkú úlohu. Bol tam Demko, je tam Demko, dostáva loptu, premenia. A teraz ma vyslyšal Marek Mikeci a poslal loptu do pivota takzvane v hodine 12. Už sa tam totiž blížil obranca Považskej. Videl, že tam Demko signalizuje záujem o prihrávku. O 10 sekúnd sa končí vylúčenie hostujúceho Maliara a Považská Bystrica bude hrať po početnej výhode. Navyše znova dostala loptu do siete Michala Kolera a opäť vedie o dva góly. Vrátim sa ešte k žrebu na Európskej ligy. Hrvatský tréner v službách Tatrana Prešov Slavko Goluža
deklaroval svoje stanovisko, v ktorom sa vyjadril, že pri pohľade na žreb môže povedať, že sa znovu dostali do veľmi ťažkej skupiny. Berlin Irún, možno z francúzskych tímov menej atraktívny Toulouse, ale takisto je to silné mužstvo s množstvom zahraničných reprezentantov. Tým Wisly Plock je spolu 3-4 roky a má veľmi kvalitný káder. Winterthur je možno tiež menej zvučný super, ale je to veľmi mladé a veľmi rýchle mužstvo, ktoré v minulom roku zdolalo v boji o majstrovský titul Kadetten Schaffhausen. Samozrejme, švajčiarska liga je veľmi kvalitná súťaž. Pôsobil v nej aj Rado Antl, významná postava slovenskej hádzanej, takisto dlhoročný hráč Tatran Prešov, momentálne teraz pôsobiaci v štruktúrach košickej hádzanej. Alebo Fero Schulz, ktorý takisto zahral na palubovkách. V krajine Helveckého kríža. Bude to teda pre Prešov zaujímavé. Prešovčania boli medzi 12 týmami priamo nasadení do tejto fázy súťaže a pred žrebom figurovali v treťom koši spolu s družstvami Gorenje Velenje zo Slovinska, Cox z Fínska, AEK Athény z Grécka, s ktorými sa nemohol stretnúť. Zvyšných 12 účastníkov tvorili úspešný z dvoch kvalifikačných kôl. Dovetne teda 24 klubov zo 16 krajín rozdielili do 4 šesťčlenných skupín. V hale v Mlynskej doline sa teda počas nášho konštatovania situácie ohľadne Prešov v Európskej lige stav nemenil. Stále vedú hostia z Považia 16-14. Máme pred sebou poslednú 4 hodinku hry. Toto bola opäť vynikajúca individuálna akcia Vlada Radkovského. Teraz rozhodcovia teda prerušili túto individuálnu akciu. Gól nebude platiť. Avšak dvojminútové vylúčenie na strane Považskej Bystrice si ide odpíkať Ivan Bystrický. Ťažko teraz povedať, čo by vyhľadalo policajtom viac. Či presilová hra, ktorú budú nasledujúcich 120 sekúnd hrať, alebo uznámy gól, ktorý by znamenal zníženie vedenia Považanov na jeden jediný gól. Situácia je však taká, že stav sa nemení a EŠKP Bratislava bude hrať 2 minúty presilovku a musí teraz poriadne šľapnúť na plynový pedál, pretože čas je neúprosný a spätná lopta na Kysela, štvrtý náskok mu nevyšiel, odrazená Demko, pozrite sa, zachránil to v poslednej chvíli. Rado Demko znižuje na 16-15. Kovačin vychytal Kysela v jeho štvrtom zákroku, ale Rado Demko bol na svojom mieste, čakal na odrazenú loptu, z ktorej sa zmocnil. Následne skoroval okolo hlavy Laca Kovačina. Technicky rotovanou loptou Kovačin už nestihol zareagovať a dvihnúť ruky. A teraz je na ťahu Považská Bystrica, ktorá sa nemá kam ponáhľať. Kovačin zišiel dole, má teda prázdnu bránu, bude hrať s plným počtom hráčov v útoku, teda so 6 útočníkmi. Budú si musieť ale dávať pozor na stratu lopty, pretože hráči EŠKP potom budú mať možnosť ohroziť bránu okamžite. Toto bol vynikajúci zákrok opäť Michal Koller. Drží ešte vstýčenú zástavu domáceho družstva. Absolútne nič nie je stratené, to rozdiel jedného jediného gólu. A to je vhádzané naozaj zanedbateľný počet. EŠKP sa musí ubraniť.
Valo podstrel, toto čakal domáci brankár. Typická streľba strednej spojky Považanov. Nebola navyše ani výrazný prúdka a ani umiestnená. Takže veľmi ľahká robota pre Kolera. Piatí obrancovia v červených dresoch, šiesti útočníci v čiernych. Pripravený Kovačin. Číslom 11 Samuel Kiš to zapichol do druhého pilota. Predstavte si, Mikeci prepalil bloky a aj Kovačina. V 49. minúte 16-16. Oddychový čas. Na strane hostujúceho celku vypýtal si ho tréner doma hostujúcich Václav Straka. Veľmi v krátkosti sa vrátim ešte teda v spomínanej Európskej lige, v ktorej bude mať Slovenska hádzana zastúpenie aj v skupine D, v ktorej bude účinkovať francúzsky Usain Linsgaard s brankárom Teodorom Pavlom. Spoločnosť mu budú robiť Grundfos Tatabánya, účastník maďarskej najvyššej súťaže. Do Severného Macedónska je tam HC Eurofan Pelister. Gréci majú v tejto skupine AEK Ateny HC, z Portugalska Sporting CP Lisabon a uzatvára to švajčiarsky Kadetten Schaffhausen. Skupinová fáza Európskej ligy sa začne v útorok 19. oktobra. V skupinách sa stretne každý s každým, tými odohrajú po 10 súbojov a posledné kolo je na programe 8. marca 2022. Do 8 finále play-off postupia prví štyria z každej skupiny. Ešte čerstvou informáciou, ktorá stojí určite za zmienku, je to, že hádzanej Slovenska sa zišli v Bratislave, kde v pondelok začali krátky dvojdňový zraz, ktorý je súčasťou prípravy na januárové majstrovstvá Európy mužov, ktoré sa budú konať v Maďarsku a na Slovensku. Už pred zrazom sa udialo niekoľko zmien, navyše potom z nominovanej 16-ky vypadol Ľubomír Ivanicia, ktorého napokon neuvoľnil jeho poľský klub Górnik Zabrze, keďže sa mu zranil ďalší krídelník. Dielníkovi slovenskej reprezentácie Petrovi Kukučkovi podľa jeho slov chýbajú teraz najmä ľavé spojky Prokop Rečičar, Lukáš Urban, pivoti Slaninka, Kalafut, dielníci Tomáš Urban, brankár Teo Pau spolu s Konečným. Teraz sme videli opäť strelecký pokus z ruky EŠKP, ktorý stroskotal na Kovačinovi. 10 minút do konca. Považská Bystrica príležitosť. Znovu odskočiť na rozdiel dvoch gólov vo svojom vedení. Vynikajúce prekríženie. Toto boli fantastické bloky. Tamto Kiš zabetonoval. Vynikajúca obrana. Pozičná. Fantastické čítanie hry. Tie bloky boli postavené naozaj dokonale, ale to išla priamo do nich. Výborná obrana EŠKP, tak toto bolo naozaj v obrane zahrané vynikajúce. A Demko 17-17. Považská Bystrica teraz trošku zanedbala návrat do obrany. Rado Demko tam bol osamotený relatívne dlhý čas.
Pozor. A predstavte si. Ešte sa podarilo na poslednú chvíľu Andrejovi Slobodovi udržať loptu. Teraz ju však Povazka stráca a EŠKP. Škoda teraz trošku. Samuel Kiš realizoval klamlivú činnosť smerom von. Znamená, chcel sa uvoľniť medzi jednotku, dvojku. Tam bol okamžite zdvojený. Možno by stálo za to vyskúšať spojku, pardon, kľúčku smerom doprava. My keď si po prekrížení na strednej spojke, Tomáš Kysel skúsi naskočiť. Á, škoda, opečiatkovali mu brvno. Ešte Denko po dorážke, ale tam bola lopta Ženy Kovačina. A Povazka Bystrica okamžite. Druhá voľna, extrémne rýchla. 18-17. Úspešným strelcom Peter Jurák. Škoda toho naskoku Tomáša Kysela, veľmi pekne si otvoril úhol. V podstate Kovačina prekonal, ale opečiatkoval iba brvno. A to sa v rámci štatistík pripisuje ako úspešný zákrok brankára. Naši muži teda po dvojdňovom zraze odišli každý za svojimi klubovými povinnosťami. Najbližšie sa stretnú začiatkom novembra. A oddychový čas. Na strane domácich. Jedným z legionárov, ktorých uvoľnil klub na reprezentačný zraz, je aj hráč maďarského Gyöngyösu Ľubomír Gyuriš. Ľubo povedal, že čas sa kráti rýchlo, času do majstrovstiev Európy je málo a sústredenia už veľa nebude. A tak má aj takýto krátky dvojdňový zraz svoje opodstatnenie, a to najmä z hľadiska toho, aby sa osviežili veci v hernom systéme. Nacvičovať a zdokonalovať treba totiž neustále. S blížiacim sa šampionátom sa teda zvyšuje aj tlak na samotných hráčov a trénera reprezentácie. Aj napriek tomu sa vyjadril, že hráči a ako realizačný tím okolo slovenskej reprezentácie sa na šampionát veľmi teší. Majstrovstvá Európy čakajú našich chalanov naozaj kvalitní súperi. No rovne treba extrémne príliš bližšie predstavovať. Rusi a Litovčania sú však celkom hrateľní. Tieto týmy majú svoju kvalitu, ale my budeme doma a určite zabojujeme. Netreba mať veľké oči, treba mať však svoje ciele. Uzavrela veľmi skúsená a šikovná stredná spojka slovenskej reprezentácie a zároveň maďarského družstva Hedo Bebra Gyöngyös. A toto bolo nádherné. Číslo 91. Marian Gardian teraz dokonale prečítal obrannú činnosť bráňaceho hráča na krajnej spojke, naznačil prihrávku. Obranca okamžite vysúval s cieľom vypichnúť loptu. A Marian Gardian vnikol do vzniknutého priestoru pomocou vedenia lopty. No a skoroval. Povazka Bystrica vyhráva 19-17. Teraz získava loptu a má príležitosť vyhrávať už o 3 góly v končiacej sa 55. minúte, čo môže byť zlomový okamih tohto zápasu. Fantastická individuálna akcia Gardiana.
premenená šanca, následne strata lopty domáceho EŠKP. Ukľudnenie situácie, pripravenie si postupného útoku. A šanca ísť do trojgólového vedenia, náskok, je to tam. Náskok z krídla, strelba k bližšej žrdi. Braňo Kvašaj zvýšil na 20-17 a teraz má na ruke číslom 84 Erik Žilinčík. Gól na 21-17, ale brankár domácich Michal Koller mu vystavil stopku. Teraz má pred sebou EŠKP extrémne náročnú úlohu. Keď chcú uhrať v tomto zápase bod, potrebujú streliť v priebehu už necelých 4 minút 3 góly a neinkasovať ani jeden. Prvý je tam, 18-20. Čujeme z tribúny EŠKP, znie to tak solovo, bez nejakých vokálov, mohli by sa pridať aj fanúšikovia. Ktorí ešte vyplňajú halu. Tam bola strkanica medzi hostujúcim Erikom Žilinčíkom. Domácim Martinom Nováčkom. Polaska stále v postupnom útoku, tam sa už signalizuje pasivita, musia ísť do strelby. Vynikajúci blok opäť, tentokrát to bol Marek Mikeci. Pasivita sa však nekončí, Polaska Bystrica musí zakončiť. Zle rozohraný roh. Demko, toto nebolo prerážanie, Demko si pýtal útočný faul. Ale urobil to trošku okato. Povazka to naťahuje, ako sa len dá. Samozrejme. A teraz urobili chybu. Pozrite sa. S číslom 8. Andrej Sloboda absolútne nečakal prihrávku po rozohraní. Dostal iba do ramena, stratil loptu a EŠKP. Toto bolo veľmi unáhlené. Škoda teraz Samuel Kiš. Trošku prirýchlo sa snažil vyriešiť túto situáciu. Išiel tam do kľúčky. Jeden na jedného. Nepodarilo sa mu zbaviť braniaceho hráča. V podstate sa okolo neho iba otočil za pomoci kľúčky cez ruku. Nasledne zostoja vypálil Kovačin. Bol na svojom mieste a tento strelecký pokus zmaril. Škoda pre EŠKP, mohli si pripraviť tento útok trošku dôslednejšie. Dokonca necelé 2 minúty. Pri lopte Polaska, ktorá vedie o 2 góly, 18-20. Všetko nasvedčuje tomu, že znovu sa budú snažiť zakončiť svoj útok najneskôr, ako to bude možné a navyše. Znovu Samuel Kiš, ktorý nevyriešil úplne ideálne situácie v útoku. Tak teraz sa mu to podarilo aj v obrane. Dostáva dvojminútový trest a všetko nasvedčuje tomu, že toto rozhodnutie rozhodcov, ktoré bolo mimochodom správne, bude akýmsi podpisom definitívy toho, že EŠKP dnes opustí svoju halu bez bodu.
Radkovský si volá Sama Budinského na rozohrávku. Ide sama povazka. Absolútne. S prehľadom teraz. V obrane jeden na jedného. Mikeci sa snažil ešte posunúť loptu. Vlada Radkovského. Škapeta má dvoch pivotov. Snažia sa robiť vietor. Mikeci vypálil. Prišťal to z ruky zo záklonu, bol tam fyzický kontakt. No je tu ďalší oddychový čas. Opäť na strane domáceho celku Martin Spuchlak. Sa bude snažiť ešte na poslednú chvíľu vymyslieť niečo, čo by mohlo zachrániť jeho družstvo od prehry v tomto zápase. Povazka bola miernym favoritom, ale EŠKP počas zápasu cítilo šancu, že môžu a vedia hrať s Povazkou vyrovnanú partiu. Dokonca, že v reálnych intenciách premýšľať nad víťazstvom. Určite to zamrzí, pokiaľ sa skončí tento zápas víťazstvom červených. Radkovský tam bol teraz tvrdo atakovaný, samozrejme. Vo výskoku bol odstrčený. Tak trošku teraz vypäté emócie ku koncu zápasu. Jednoznačne tam boli ruky braniaceho hráča. Radkovský bol vo výskoku, nemal bod opory, bol do neho strčené. Znova Radkovský. A poslal loptu do konštrukcie basketbalového koša. Toto mu absolútne nevyšlo. Nepodarilo sa mu zápestím stiahnuť streľbu do oblasti brány. Sú tam ešte náznaky osobnej obrany. Ale v tejto sekunde je koniec. A môžeme vidieť aj na reakcii Rada Demka, ktorý od zlosti hodil loptu o palubovku. Že EŠKP cítilo šancu, ktorú nevyužilo. A po 60 minútach teda prehráva na domácej palubovke z MŠK Povazka Bystrica rozdielom dvoch gólov 18-20. Povazka si teda pripisuje do priebežnej tabuľky ďalšie dva body. Bude ich mať momentálne 4 a 3 odohrané zápasy. EŠKP Bratislava 4 odohrané zápasy, akože dnes bude bez bodu. Tak bude mať na svojom konte aj naďalej body 4. Posledná ďakovačka a kontakt verným fanúšikom, ktorí hnali svojich dopredu celý zápas. My sa budeme počuť znovu o týždeň pri ďalšom priamom prenose 5. kola Nike Handball Extraligy. Prežite pokojnú sobotu. Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 20